Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u Minecraft videa u tretej časti. Ja sa vám ospravedlňujem, len mne sa ten svet vymazal a vlastne proste som smutný a preto som to nevydal ani v štvrtok, ani v piatok, teda štvrtok, ani stredu, lebo sa mi pokazil mikrofón. Prepašte. Ale tak idem niečo robiť proste. Začnem od znova. Dúfam, že to bude aspoň lepšie. Si tu naťažím drevo, asi si postavím domček. Crafting table. Mám. Ja som videl niekde ovcu. To nepotrebujem. Ja som videl niekde ovcu. Tuto. Už zomri! No konečne. Potrebujem ešte 2 vlny. No ale teraz je ešte jeden problém. Kde som sakra dal crafting table? Si už nepamätám. Ovca. Yes. Poď sem. Ty si dobre tu. Prosím, nech 2 vlny. 2 vlny! Nech spadne tam dole. Dobre. Yes. Tak kašľam na to, urobím si druhý crafting. No. A mám ho. Teraz už len nájsť tretiu ovcu. Prasa to nechcem. Ja by som chcel nájsť dedinu. Nie, ja nechcem zdochnúť. Prosím. Nepotrebujem hlinu. Tak idem. Ináč ja potrebujem jesť niečo. No, dobre. Už mám no nie až tak plný, ale aspoň niečo. Ešte, keby... No to je jedno. To sa mi... Počkajte. To som iba ja slepý, že? Lebo ja som videl, že sa niečo ligotalo. To som asi ja slepý. No tak. Hej, tam už. Dobre. Prosím, ovca. Dobre, nie je to škoda. Počkajte, troška si stíšim zvuk. A slípka, dobre. No. Nič tu. Áno, to je dobré cobblestone. No a narúbem si drevo, aby som mohol niečím ťažiť. Ja si asi urobím pec. No, dobre. Mám ešte crafting table. Ešte jedno drevo. A mám to. Dobre, tak idem už. Na 5 potrebujeme koľko dreva? 6, nie? 6 teda kameňov. Uhlie, tak to sa mi bude hodiť.
Počkej, pozriem sa, že koľko by mi stačilo. Jak? Nie 6, ale 8. 8, dobre. 8, dobre, tak. Asi budem ťažiť, dokým sa mi toto nezničí. To nebude dlho trvať. Ale ja vôbec si nevšímam jedlo. Ten hanger. Už mám 8. A ešte to uhlie si tu vykopem. Ej, tuto ešte. Tu je koľko veľa uhlia. To je dobré. 7 už ich mám. A škoda, že to tak pomaly toto ťaží. No dobre, to podľa mňa... Toto by mohlo úplne stačiť. Tak úplne. Už si urobím 5. No, dobre. Ja by som potreboval... Ja musím nájsť nejaké zviera. Yes! Ovca. Počkaj, nie. Nie je to šedá. Ale nie, ja som slepý. Nie je to šedá, nie, nechcem šedú. Ja chcem bielu. Ale... Vlastne ja som postih. Na jednu som mohol. Ale nie, to je krávička. Tak som si mohol dať urobiť meč. Prečo som no to je jedno. Yes, biela ovca, poď sem. Yes. A už mám na posteľ. Prečo som išiel? No tuto? A už mám posteľ. Tu takto postavím zatiaľ. Už mám niečo, mám už 3. Ešte toto nech spraví. Ja by som sa mal najesť. Dobre, to mi úplne stačí. Aj toto už mám. A tak. Ja si urobím, ale nie až potom. No, ešte si tu vykopem niečo, aby som si spravil, neviem, asi kamenný krumpáč. Uhlie, ale nie, už nepotrebujem. Ešte meč by som si spravil a kamenný krumpáč. Ja nechcem byť v džungli. Prečo mám pocit, že sa blížime do džungle? Dve hnedé ovce. Tu asi nič nebude, tak asi musím ísť do tej džungly. Nie, nechcem do džungle. No asi tak musím. Keby som vás chcípol, tak je to vaša vina. Ale nerobí si srandu. To čo? To čo je za prasa?
To je jaký divné prsa, nie? Ja som takmer zabudol. Ja som si myslel, že chci... Ja som takmer zabudol, že v Minecrafte sú papagáji. Kravičky sú tu. No ja by som sa za chvíľu už mal vyspať. Ja si idem spať. Dobre. Spanie počas noci. No a teraz zombíci. Nie, melóny nepotrebujem. To je skele... Nie, oni sú Dobre, ja zdrám okamžite. To je nejaký divný strom. To ani nie je strom, ja som... More, prečo som v džungli? Kamo. Ale ja nechcem byť moc v džungli. Ja by som chcel byť v hentom lese, kde... Jak sa volá henten? Bajom, ja neviem ani... Ale nie, džungla je docela dobrá. To čo, jaj, hento, kde bude tá magma? Nie, nepotrebujem. To je koľko veľa bambusov! Hej, kámo. To čo je? No... Melóny, tak vyťažím si jeden, prečo nie? Ináč, keď nad tým tak rozmýšľam, tak asi by som kopal dole, že keby som náhodou niečo našiel, ja neviem. No... Dobre, tak za to, že ste to vy, tak to spravím. A uhlie, tak to sa hodí. A tu je ešte uhlie? A uhlie je dobré. Ešte túto vyťažím. A túto tak. No a dobre. Už nikdy!